Ako odstraníme zaschnutý flek od horčice? Poďme si to ukázať. Použijeme čistú vlažnú vodu a mokrú hubičku. Následne použijeme obyčajný ocot a vodu v pomere 1:2. Z tejto zmesi postriekame náš flak. Necháme účinkovať aspoň 5 minút. Flak sa postupne rozmočí a pomocou hubičky na riad opatrne odstraňujeme zbytky horčice. Postup môžeme opakovať, až pokiaľ sa nám nepodarí všetko odstraniť. Utrieme vlhkou čistou handričkou. Prebytočnú vlhkosť ešte môžeme vysať aj vysavačom. Jak môžete vidieť, celý cyklus sme zopakovali, ale drobný flek nám tu zostal. Hlavne je cítiť zápach z horčice. Pokiaľ chcete mať 100% istotu, že váš gauč je čistý a voňavý, zavolajte nás, Uklid Aladín.